Samozrejme, že som veľmi poctená. Potešilo ma to. Keď mi to pán Nagel takto predostrel, tak som sa bála vôbec, že ako mám zareagovať, že či to mám právo zobrať, či to mám právo odmietnúť. A presne ako som tuto teraz nás povedal váš kolega, tak ten hovoril, že keď povedal pani Vášariovú, že ona sa cíti, ako keby ju vytiahli nie z hrobu, alebo niečo také povedala, alebo z mauzolea. Ondrej Vetky sa cíti, akože dostal cenu za celoživotné dielo a ja sa cítim, ako keby ma vytiahli z budúcnosti. Že som myslela, že tak tam ešte by chvíľu by som mala niečo akože pohrať a zaslúžiť si to, aby som to dostala. Ale keďže čas neexistuje, tak ja som veľmi spokojná, že som to dostala práve teraz. Čiže som naozaj veľmi poctená. A som poctená aj preto, že mala som dlho pocit, že my tlieskame a vážime si väčšinou zahraničných umelcov, zahraničných ľudí. Tí, čo sem prídu, tak tí zahraniční, že sú vždy lepší ako my, alebo čo. Taký som mala z toho pocit aj v divadle. A teraz sa to zmenilo, že oceňujú sa aj domáci interpreti, domáci umelci, domáci vedci. Že proste si začíname viac vážiť to, čo máme doma. O to viac si to cením, pretože keď nepoznáme našu kultúru, naše korene, tak ten národ nemá budúcnosť. Kultúra je veľmi dôležitá v tomto. Tento Art Film Fest je toho absolútne zrkadlo, si myslím. O to viac si to cením, lebo ma ocenili doma, lebo si myslím, že tento festival je považovaný našou filmárskou obcou za taký náš Ačkový festival. Toto považujú podľa mňa filmári za festival filmový. A že ma ocenili doma a kolegovia z branže. Vážim si to, lebo sú aj ceny, ktoré sú také súkromné, ako Kryštálové krídlo, Slovenka roka. To sú také súkromné, je to milé, ale tieto ceny sú o niečom inom a preto si to vážim. Mnohí mladí ľudia vo vašom veku nevedia, čo bolo v 89. No nevedia to. To je dosť veľký prúser, si myslím. A tak, ako som už povedala, neviem, či ste boli vy na tej tlačovke. Ja si nemyslím, že je to o tom období, že je to nejaká ilustrácia, nejaký obrázok z 80. rokov, ako to vyzeralo na škole. Do toho obdobia je to položené, pretože aj Jarchovský, aj Hřebek sú majstri na toto obdobie. Oni tieto veci a všeobecné ľudské témy ukladajú do tohto prostredia. Čo ešte len tak chvíľku odbočím, veľa ľudí im to vyčítajú, ale prečo by nemali točiť to, v čom sú dobrí, nemôžu točiť kovbojky. Hej, nie, kovbojky točia niekto iný a iné filmy. No, a ja si myslím, že tento film je v prvom rade o manipulácii. A tá manipulácia je všade a stále. Je to o tom, ako sa z autority stane manipulátor na jednej strane, to je všade, a ako sa na druhej strane z rodiča, ktorý chce pomáhať, stáva sluha. A to všetko sa deje pred očami detí vo formatívnom veku, ktoré majú dve autority. A to je rodiča a učiteľa. A vidia, ako sa v tých kritických situáciách oni správajú. A to je pre ich život, ja myslím, že veľmi dôležité. Čiže ja si myslím, že ten film je o tom. To, že je z 80. rokov, to je iná vec. Tak toto vtedy bolo. Ale o tom toto podľa mňa je. A preto je to dôležité a preto to si myslím, že zarezonovalo či na všetkých tých umeleckých festivaloch. A preto sa to dostalo aj do distribúcií, do kín skoro na celom svete. A to, ako to bolo podané, že to bolo takou komicko-dramatickou formou, tak to je už majstrovstvo toho scenaristu a toho režiséra, že to dokázali dať na tie váhy, že ten divák do poslednej chvíli nevedel, že či je to taká beštia, alebo či fakt na to myslí ako v dobrom.